Vítajte na našom machovom workshope. Stretli sme sa tu, aby sme si vyrobili machové minikolektory, ktoré budú doma deťom prečisťovať vzduch. No ahoj. Tuto máme takú jednoduchú činnosť, že ukážeme vám, že čo štvrtáci napísali, vymysleli. Pred časom, keď bežal taký program, že Clean Air na škole, tak sa merala čistota vzduchu a zistila, že nemáme úplne čisté ovzdušie tu, čo je prirodzené, lebo sme na Panonskom obchvate a v strede niečoho. No a teda oni hľadali detská riešenia, že ako by sme mohli ten vzduch vyčistiť. No a bohužiaľ, boli sme na ministerstve životného prostredia s takými metrológmi a tak. A on nám povedal, že podľa meraní, ktoré tu urobili, keď otvoríme okno, tak ten vzduch bude horší, ako keď ho nechávame zatvorené. Áno. A že by odporúčal elektrické čističky vzduchu. No to my sme si hovorili, že to zase nie je ani ekologické, a teda je to energeticky náročné. Takže decká začali hľadať, že ako by sa dalo skopírovať nejaké riešenie z prírody a objavili machy. No a machy majú takú schopnosť, že majú jednak veľmi veľký povrch. A jednak si na tom povrchu pestujú baktérie, pomocou ktorých vychytávajú nečistoty zo vzduchu a menia ich na živiny pod seba. Práve títo naši štvrtáci začali skúmať, že či to ten mach naozaj dokáže vychytávať a premieňať. Takže boli sme spolu s nimi na machy. Zobrali sme merače, vyrobili si do takých zelených dóz, ako je tam odfotená, že nazvali to machové kolektory. A reálne zistili, to je povrch, tuto ju máme, jednu tú dozu zelenú vzadu je, 30x40 a má silu čistenia vzduchu ako jeden strom. No, čiže v mestách sa to začína používať ako riešenia na čistenie práve od týchto prachových, ale aj CO2, lebo je to stále zelené, aj v zime je to zelené a stále to teda funguje. Nezabrá to toľko priestoru, že my sme tu v rámci školy vysadzali takú tú zelenú bariéru okolo, aby sme mali, že na schvál len v zime všetky tie listy vlastne opadajú a máme po zelenej bariére. Takže skúšame. No. A teda pointa je, že zoberte si krabičku, kľudne si ju vyzdobte, naplňte si ju machom ako chcete, polejte si ju, zoberte doma a môžete vyskúšať, že či si budete cítiť lepšie a či budete mať lepší vzduch. A my to teda v triede aj meriame, čiže na konci roka zase dáme všetky tie výstupy, ktoré tie deti vyskúmajú a urobia von, že či to teda fungovalo alebo nie.